Ale vieš čo, on tam fakt, že dlho trpel a zrazu, že to bolo tak zlaté, ale nechcel si to. Ale niečo tam muselo. No áno. Nezačal by sa tam hľadať. Nebolo všetci mysleli, že aspoň strávite peknú nedeľu. Sledujte si štrúkov. A dosť. To ste nemali hovoriť. Každý si napustím, tam ostajem 4 pomaly. Daj si takú pováňu na čím pretekol som takovýču. Takovýču zasypem. Na zašku, tam máš neviem, jak sú tam rybiničky a rysky. Jasne. Ale ľudia sa tam chodí. Som sa bala. To sa bojí, že ja neviem, na tých pieskoch, alebo na dažďa. Všade tie šperné packy. Minulý rok, keď na Dražďaku našli mŕtvolu, tak ešte v ten večer sa tam bol kúpať dobrá. Tak na senec. Už tam ťa zabijem opäť dom a to vidím, že sa utopila. Senec. Daj na páca. Tak si to zabezpečil. Áno, že neodjemný. Ohni sa a kusne vidie. A čo zapisuje? Zabudol si páčku. Hej. Musíš to povedať. Ale najprv máš k tomu si. Že fakt prvýkrát, tak
Ináč, hej, tam je to budeš akože takhle nie takto. Ale keby ho hej tak robí. Zase na Štartové číslo 29. Slečna Viera Lehoťaková a Tyson z Gargamelu. Vyhľadanie figuranta veľmi pekne tesné, veľmi pekné preverovanie. Snad by som si prijal trošičku ešte vyššie nasadenie toho psa, veľmi dobrá plus. Vystavenie a vyštekanie opäť veľmi pekné, presvedčivé, avšak odvolanie by malo byť rýchlejšie, známka veľmi dobrá. Veľmi dobrá plus. Pokus o útek figuranta, pustenie by malo byť do niečo čistejšie a tá prvá fáza, trošičku by mal byť ten pes ešte výraznejší, bojovnejší. Známka veľmi dobrá. Obrana psa pri strážení výborná, zadný doprovod. Pes nám trošilinku predbieha, inak to bol veľmi pekný doprovod, pes bol koncentrovaný celý čas, známka veľmi dobrá. Prepad psa pri doprovode, pustenie by malo byť o malilinko čistejšie, ešte spodok výborné. Útok na psa z pohybu, tu je trošilinku váhavejší odchod psa od figuranta a samotný prepad by som si prijal opäť o malilinko razantnejší, známka veľmi dobrá. Obrana psa pri strážení, opäť prepad by mal byť razantnejší a pustenie by malo byť čistejšie, pes tam necháva labu na figurantovi, známka dobrá. Spolu dnes veľmi dobrá, 93 bodov.